Po nástupe Hitlera k moci Nemecko v októbri 1933 vystupuje zo Spoločnosti národov. Tento krok vedie k zahranično-politickej izolácii Nemecka. 26. januára 1934 Poľsko uzatvára s Nemeckom v Berlíne zmluvu o vzájomnom neútočení. Mene Nemecka zmluvu podpisuje minister zahraničných vecí Konstantin von Neurath a za poľskú stranu je to veľvyslanec v Berlíne Jozef Lipsky. Tento nemecko-poľský pakt o neútočení uzatvárajú na 10 rokov. Jeho základom je deklarácia Hitlera a Lipského z 15. novembra 1933. V pakte sa uvádza, že oba štáty sa hodlajú dohovoriť bezprostredne na akomkoľvek probléme týkajúcom sa obojstranných vzťahov. Obe strany zároveň odmietajú akékoľvek použitie sily. Zmluva však neobsahuje záruky o nemennosti hraníc. 18. septembra 1934 Sovietsky zväz ako 59. krajina vstupuje do Spoločnosti národov. Pre sovietskú diplomáciu na čele s ľudovým komisárom zahraničných vecí Sovietskeho zväzu Maximom Litvinovom je to obrovský úspech. Dvanásteho mája 1935 po dlhej chorobe v prezidentskom paláci Belvedere vo Varšave zomiera poľský predseda vlády maršál Jozef Pilsudský. V ten istý deň Rada ministrov vyhlasuje národný smútok. Čarny štandar, opuštený do połowy maštu, povieva nad Belvedere. Viadomosť o šmierci maršálka rozešla się błyskawicznie. Wieczorem w Belwederze, w obecności prezydenta Ignacego Mościckiego, kardynał Aleksander Kakowski odprawił modlitwę żałobną. Ríšsky kancelár Adolf Hitler posiela prezidentovi a vláde Poľskej republiky kondolenčný telegram. Hovorí sa tiež o vyhlásení národného smútku v Nemecku. 17. mája v katedrále svätého Jána vo Varšave sa koná rozlúčka so zosnulým. Omšu celebruje kardinál Alexander Kakovský. Sprievod s rakvou prechádza ulicami mesta cez pole Makotovské a smeruje k železničnej stanici. V smútočnom sprievode sú okrem Pilsudského najbližších aj všetci najvyšší predstavitelia poľského verejného života, ako aj zástupcovia mnohých štátov. Československú delegáciu vedie minister národnej obrany Bohumil Bradáč. Na smutočnom akte nechýbajú ani predstavitelia nacistického Nemecka. Delegáciu vedie predseda vlády Hermann Göring. Sovietsky zväz na pohrebnom akte zastupuje sovietsky veľvyslanec Poľsku Jakov Dabian a vojenský ataše generál Nikolaj Aleksandrovič Semenov. Katafalk s telom Pilsudského pripravujú z Varšavy po železnici do Krakova. 18. mája smútočný akt pokračuje, tento raz v Krakove. Telo predsedu vlády, maršála Jozefa Pilsudského, umiestňujú do krypty svätého Leonarda na krakovskom hrade Vavel. V ten istý deň sa v Nemecku Hitler zúčastňuje na slávnostnej svätej omši pri symbolickej rakve Pilsudského v katedrále svätej Hedvigy v Berlíne. Na obrade, okrem iných, je aj Josef Goebbels a Konstantin von Neurath. Obrad celebruje apoštolský nuncius Cesare Orsenigo. 30. mája urnu so srdcom maršala Pilsudského prevážajú do Vilniusu. Tu o necelý rok na cintoríne Stará Rosa urnu ukladajú do rodinnej hrobky. Marca 1936 nemecké vojenské sily vstupujú do Porínia. Podľa Versajskej mierovej zmluvy uzatvorenej po skončení prvej svetovej vojny
bolo Porinské pásmo v šírke 50 kilometrov demilitarizované. Francúzsko síce v prvej reakcii presúva k hraniciam niekoľko oddielov, no Londýn ho pred vojenskou akciou vystrieha. V duchu politiky epismentu Anglicko presadzuje diplomatické riešenie. 25. novembra 1936 Nemecko a Japonsko uzatvárajú antikomunistický pakt namierený proti komunistickej internacionále, tzv. Kominterne. Pakt podpisuje nemecký minister zahraničných vecí Joachim von Ribbentrop a japonský veľvyslanec v Nemecku Kintomo Mushakoji. 24. októbra 1938 sa stretáva minister zahraničných vecí Joachim von Ribbentrop s poľským veľvyslancom v Nemecku Jozefom Lipským. Na programe je riešenie sporných otázok medzi oboma krajinami a tiež obnovenie vzájomnej zmluvy o neútočení výmenou za pripojenie slobodného mesta Gdaňsk k Nemecku. Nemci taktiež požadujú povolenie výstavby exteritoriálnej diaľnice a železnice medzi východným Pruskom a Nemeckom, vedených cez poľský koridor. 5. januára 1939 v Berchtesgadene Hitler prijíma poľského ministra zahraničných vecí Józefa Becka. Beck vyjadruje pripravenosť Poľska uvoľniť Gdaňsk spod protektorátu Spoločnosti národov a podriadiť ho poľsko-nemeckej zvrchovanosti. Na programe rokovania je aj otázka emigrácie Židov z Poľska a politika vo vzťahu k Rusku, založená na zásadách paktu proti Kominterne. 15. marca 1939 po obsadení Čech a Moravy nemeckými vojskami dochádza k zmene postojov európskych mocností k Tretej ríši. V ten istý deň sovietský minister zahraničných vecí Litvinov vyzýva významné európske štáty na začatie konferencie, na ktorej by sa zaoberali nemeckou agresívnou politikou v Európe. 16. marca Sovieti vyzývajú Veľkú Britániu a Francúzsko na rokovanie. Cieľom má byť zmluva o vzájomnej pomoci, ku ktorej by sa mohlo pripojiť aj Poľsko. Britský premiér Neville Chamberlain však rokovania odmieta s tým, že sú predčasné. Po obsadení Čiech nemeckou armádou aj Poliaci svoj vzťah Tretej ríši revidujú. Poľská strana nemecké územné požiadavky kategoricky odmieta, v dôsledku čoho Hitler 28. apríla jednostranne vypovedá nemecko-poľskú dohodu o neútočení z roku 1934. Hitler tentoraz už v plnej šírke obnovuje svoje územné nároky. Oficiálne svoj krok odôvodňuje uzavretím britsko-francúzsko-poľskej dohody o vzájomnej záruke hraníc podpísanej 6. apríla 1939 v Londýne. Nemecko tajne sovietom naznačuje, že mu je pripravené pre politickú dohodu ponúknuť lepšie podmienky než Británia a Francúzsko. V máji Stalin vo vedení ministerstva zahraničných vecí Sovietskeho zväzu nahradzuje komisára Maxima Litvinova Viačeslavom Molotovom. Litvinova, ktorý je Žid, považuje za priveľmi prozápadného. V auguste 1939 do Moskvy prichádza na plánované rokovania o vzájomnej vojenskej pomoci delegácia troch strán – britskej, francúzskej a sovietskej. Cieľom stretnutia je dohoda na spoločnom postupe pri odvrátení nacistickej hrozby. Dohoda má, okrem iného, garantovať bezpečnosť Poľska, Fínska, Pobaltských republik a Rumunska. Dohodu sovieti podmieňujú poľským súhlasom, že v prípade vojenského zásahu proti nacistickému Nemecku umožnia prechod Červenej armády cez poľské územie. Beck túto možnosť v Londýne ešte v apríli jednoznačne odmietol. V čele britskej vojenskej misie stojí admirál Reginald Drex, francúzsku misiu vedie Aimé Dumont a sovietskú stranu zastupuje ľudový komisár obrany maršál Kliment Vorošilov.
Hoci sovietský veľvyslanec v Londýne Ivan Majský Britov a Francúzov žiadal, aby do Moskvy poslali niekoho z armádnych špičiek, podľa Stalina sú v čele delegácií iba bezvýznamné osoby. V prípade Britov delegácia do Moskvy prišla dokonca bez akýchkoľvek poverovacích listín. 15. augusta nemecký veľvyslanec v Moskve von Schulenburg navštevuje sovietského ministra zahraničných vecí Molotova so žiadosťou, aby ten čo najskôr prijal ríšskeho ministra zahraničných vecí Ribbentropa. Predmetom návštevy má byť zmluva o vzájomnom neútočení. Stalin túto iniciatívu nemeckej strany víta a Hitlerovi predkladá svoje požiadavky. Potom, keď 21. augusta Nemecko sovietom oznamuje, že súhlasí s jeho požiadavkami, Stalin v ten istý deň trojstranné rokovania ukončuje. августа в центральном аэропорту. В Москву прибыл министр иностранных дел Германии господин Йоахим фон Риббентроп. Господин фон Риббентроп был встречен заместителем народного комиссара иностранных дел товарищем Потемкиным. Popoludní 23. augusta do Moskvy prilieta nemecký minister zahraničia Ribbentrop. Po krátkom odpočinku sa začínajú rokovania. O 2. ráno, teda už 24. augusta, obidve strany podpisujú protokol. Podľa signatárov dohody, známy ako pakt Ribbentrop-Molotov. Záležitosť paktu o neútočení je v podstate formalitou. Dôležitý je však tajný dodatok zmluvy, v ktorom si obidve strany vymedzujú tzv. Sféru vplyvu v Európe. Stalin si praje obnoviť územie Ruska v hraniciach pôvodného cárskeho impéria, teda predovšetkým tam, kde v dôsledku Brest-Litovského mieru a po sovietsko-poľskej vojne o ne prišlo. Je dohodnuté, že k Sovietskému zväzu pripadne Lotyšsko, Estónsko a Fínsko. Ďalej, že hranicu s Poľskom budú tvoriť línie riek Narev, Visla a San. O existencii samotného poľského štátu sa ešte len má rokovať. Nemecká strana sa vzdáva vplyvu v juhovýchodnej Európe, zatiaľ čo sovietská strana deklaruje svoj záujem o Besarábiu. Z rokovania zhotovujú prísne tajný protokol, podpísaný oboma vyjednávačmi. 25. augusta 1939 podpisujú dohodu o vzájomnej pomoci medzi Veľkou Britániou a Poľskom. 30. augusta Poľsko odmieta vyslať do Nemecka delegáciu na rokovanie na tému Gdaňska a Poľského koridoru. Maršál Edward Rydz Smigli nariaduje mobilizáciu poľskej armády. 31. augusta Hitler vydáva rozkaz na prepadnutie Poľska. Deň útoku stanovuje na 1. september. V jeseni 1938 počas Mníchovskej krízy Československo prišlo aj o časť Poliakmi obsadenej Oravy, Spiša a Tešínska. Nie je tajomstvo, že časť poľských politikov podporuje maďarské snahy o anexiu celého Slovenska. Jedinou nádejou pre Slovensko, ako zachovať samostatnosť, je absolútna poslušnosť Hitlerovi. Po zániku druhej Československej republiky a okupácii zvyšku českých krajín Veľkonemeckou ríšou sa zásadne mení situácia. Do Poľska začínajú utekať nielen československí občania, ale aj utečenci z iných krajín. Dôvodom je únik pred narastajúcim nacistickým terorom. Mnohí z nich sa snažia zachrániť si iba holý život, no sú aj takí, čo sa chcú aktívne zapojiť do boja za znovu obnovenie Československa. Nemalá časť z nich opúšťa svoje domovy pre rasové prenasledovanie. To bylo v roce 39 květnu. V květnu jsem odešel a přihlásil se do jednotky Benovicích, kterou tehdy už velel podplukovník Svoboda, kde jsem udělal několik dní základní výcvik.
hlavne bez zbraní, my sme byli v civilu. No a s jeho jednotkou sme sa dostali potom do severovýchodního Polska, nedaleko Bialystoku, do Lešné. A vtíkali. Це друге питання, і я зараз не буду. Їх врятував генерал Свобода, створивши чехословацький батальйон, бригаду. Там попали всі. І мій Стрико, і попали багато в селі, які попали в армію до генерала Свободи. A 21. júla 1939 počas tajných rokovaní slovenská vláda poskytuje nemeckej armáde svoje komunikačné siete, vrátane niektorých letísk. 6. augusta predseda slovenskej vlády Jozef Tiso vydáva Ministerstvu národnej obrany rozkaz na vykonanie opatrení v súvislosti s plánovaným útokom proti Poľsku. 23. augusta za veliteľa poľsko-slovenskej pohraničnej oblasti menujú plukovníka Augustína Malára. Už na druhý deň všetky jednotky určené na útok proti Poľsku uvádzajú do stavu vojenskej pohotovosti a začínajú ich presun na sever. Hliadkovú službu na maďarských hraniciach preberajú hlinkové gardy. To umožňuje uvoľnenie ďalších armádnych síl na útok proti Poľsku. 26. augusta mobilizujú 3 ročníky zálohy a 30. augusta ďalších 5. Vrchné veliteľstvo Slovenskej poľnej armády zriaďujú v Spiskej Novej Vsi. Slovenský sektor je súčasťou úseku nemeckej armádnej skupiny Juch, presnejšie jej 14. armády, generálplukovníka von Lista. Poliaci o týchto prípravách vedia a tak na hraniciach so Slovenskom dislokujú svoju armádnu skupinu Karpaty. Patria do nej časti poľského 5. a 10. zboru, tvoreného prevažne z peších oddielov. Armádna skupina je bez podpory tankov a disponuje len málopočetným delostrelectvom. Veliteľom slovenskej armádnej skupiny je minister národnej obrany generál Čatloš. Ten k 1. septembru abdikuje, aby sa vyhol predkladaniu vojenských rozkazov na schválenie vládou. 31. augusta o 8. hodine večer nacisti v prestrojení za poľských vojakov podnikajú prepad nemeckej rádiostanice v Gliviciach. Akcia je však iba zámienkou na útok proti Poľsku. Nasledujúci deň 1. septembra o 4. hodine 45. minúte ráno nemecký krížnik Schleswig-Holstein začína z Baltického mora paľbu na muničný sklad. Strieľa aj na poľské pozície na Westerplatte pri Gdaňsku. V tom istom čase Luftwaffe bombarduje miestečko Vieluň. Nemecko spúšťa operáciu Fallweiss a bez vyhlásenia vojny napadá Poľsko. Je to začiatok druhej svetovej vojny v Európe.